Dobrý deň, moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020 a verím, že sa máte dobre. Vitajte pri tretej a zároveň poslednej časti nášho spoločného putovania myšlienkami Nevilla Goddarda. Počas predchádzajúcich dvoch videí sme sa postupne dostávali stále hlbšie do jeho učenia. Najskôr sme si vysvetlili techniku žiť od konca, teda myšlienku, že svoje želanie nemáme vnímať ako niečo vzdialené, čo sa možno raz stane, ale máme sa vo svojej predstavivosti presunúť do bodu, v ktorom je už jeho splnenie prirodzenou súčasťou nášho života. V druhom videu sme pokračovali knihou Feeling is the Secret, teda pocit je tajomstvom. A hovorili sme o tom, že samotný obraz v našej mysli nestačí. Dôležitý je pocit skutočnosti, vnútorná istota a prirodzenosť, s akou dokážeme určitú predstavu prijať za svoju. A možno ste si po týchto dvoch videách položili otázku, ktorá nás privedie k dnešnej téme. Ak si mám predstavovať svoj život tak, ako by moje želanie už bolo splnené, a ak mám zároveň cítiť, že je to pre mňa prirodzené, čo sa vlastne musí zmeniť vo mne, aby som tomu dokázala skutočne veriť? Práve tu sa dostávame k jednej z najzaujímavejších častí Nevillovho učenia, k jeho myšlienke o vnútorných stavoch vedomia. Neville veril, že človek počas svojho života prechádza rôznymi vnútornými stavmi a že každý z týchto stavov so sebou prináša určitý spôsob myslenia, cítenia, očakávania a reagovania na svet. Keď hovoril o stave, nemyslel tým obyčajnú náladu. Nemyslel tým, že sa ráno zobudíte smutný a popoludní už máte lepšiu náladu. Hovoril o niečom oveľa hlbšom. O vnútornom obraze, ktorý máme sami o sebe a z ktorého potom často bez toho, aby sme si to uvedomovali, interpretujeme všetko, čo sa nám deje. Predstavte si napríklad dve ženy, ktoré stretnú muža, ktorý sa im páči. Obe môžu byť rovnako krásne, inteligentné a zaujímavé. A obe môžu zažiť presne tú istú situáciu. Muž sa im jeden deň neozve. Prvá žena žije vo vnútornom presvedčení, že je milovaná, že má svoju hodnotu a že nemusí o priazeň druhého človeka bojovať. Keď sa jej muž jeden deň neozve, možno ju to na chvíľu zamrzí, ale pravdepodobne si pomyslí, že má veľa práce, že sa ozve neskôr alebo jednoducho pokračuje vo svojom dni. Druhá žena môže navonok zažiť presne tú istú situáciu, ale ak v sebe dlhodobo nesie pocit, že ju ľudia opúšťajú alebo že nie je dosť dobrá, jedno obyčajné ticho môže spustiť celý príbeh. Začne premýšľať, čo urobila zle, či povedala niečo nevhodné, či sa mu prestala páčiť, možno sa pozrie, kedy bol naposledy online a o niekoľko hodín už v mysli prežíva odmietnutie, ktoré sa v skutočnosti možno vôbec nestalo. Vonkajšia udalosť bola rovnaká. Rozdiel bol v stave, z ktorého ju tieto dve ženy prežívali. A práve toto je podľa mňa jeden z najjednoduchších spôsobov, ako pochopiť, čo Neville slovom state alebo stav myslel. Náš vnútorný stav ovplyvňuje význam, ktorý dávame udalostiam okolo seba. A keď v určitom stave žijeme dostatočne dlho, prestávame ho vnímať ako jeden z možných pohľadov na svet a začíname ho považovať jednoducho za realitu. Človek, ktorý v sebe dlho nosí presvedčenie, že sa mu v živote nedarí, nemusí každé ráno stať pred zrkadlom a hovoriť si som neúspešný. Takto to zvyčajne nefunguje. Jeho stav sa prejaví oveľa nenápadnejšie. Keď dostane zaujímavú ponuku, prvé, čo mu napadne, je, že na to asi nemá. Keď vidí niekoho úspešného, automaticky predpokladá, že ten človek mal viac šťastia, lepšie kontakty alebo jednoduchší život.
Keď niečo skúsi a nevíde to na prvýkrát, vníma to ako potvrdenie toho, čo už o sebe dávno predpokladal. A teraz si predstavte človeka, ktorý žije z úplne iného vnútorného presvedčenia. Ani jemu sa nemusí všetko podariť. Aj jeho môžu odmietnúť. Môže urobiť chybu alebo môže prísť o príležitosť. Rozdiel je v tom, že z jednej udalosti neurobí definíciu seba samého. Namiesto myšlienky vedel som, že na to nemám, si možno povie, že tento raz to nevyšlo a skúsi inú cestu. A tak sa dvaja ľudia, ktorí na začiatku stoja takmer na rovnakom mieste, môžu po niekoľkých rokoch ocitnúť v úplne odlišných životných situáciách. Nie preto, že by jeden z nich nikdy nezažil problém, ale preto, že každý z nich zo svojho vnútorného nastavenia robil iné rozhodnutia, všimol si iné možnosti a na rovnaké udalosti reagoval iným spôsobom. Práve preto Neville venoval vnútorným stavom takú veľkú pozornosť. Podľa jeho učenia sa často snažíme zmeniť svoj život tak, že chceme meniť jednotlivé okolnosti. Ale pritom si so sebou všade nosíme toho istého človeka. Chceme nový vzťah, ale stále sa cítime ako človek, ktorého nakoniec niekto opustí. Chceme viac peňazí, ale každý deň prežívame zo strachu, že ich nikdy nebude dosť. Chceme úspech, ale keď sa pred nami objaví príležitosť, stále sa na seba pozeráme ako na človeka, ktorý na veľké veci nemá. A možno práve preto sa niekedy stáva, že človek dosiahne presne to, po čom túžil, ale po určitom čase sa ocitne veľmi blízko miesta, z ktorého začal. Určite poznáte príbehy ľudí, ktorí získali veľké množstvo peňazí a o niekoľko rokov ich už nemali. Alebo človeka, ktorý si opakovane vyberá úplne iných partnerov a napriek tomu sa jeho vzťahy končia veľmi podobným spôsobom. Zmenili sa ľudia, miesto, okolnosti alebo suma na bankovom účte, ale niečo vo vnútri zostalo rovnaké. Neville by povedal, že sa zmenila vonkajšia situácia, ale človek zostal v starom stave. A preto jeho otázka nebola iba, čo chcete vo svojom živote získať. Oveľa dôležitejšia bola otázka, kým ste boli, keby to, po čom túžite, už bolo vašim prirodzeným životom. Skúsme si to ukázať na peniazoch, pretože práve tam je tento rozdiel veľmi dobre viditeľný. Predstavte si človeka, ktorý túži po finančnej istote. Môže si každý večer predstavovať určitú sumu na bankovom účte a môže sa snažiť vidieť ju čo najjasnejšie. Ale možno by bolo oveľa zaujímavejšie na chvíľu zabudnúť na konkrétne číslo a položiť si otázku, ako by vyzeral obyčajný útorok človeka, ktorý sa už cíti finančne bezpečne. Možno by ráno otvoril e-mail a pri účte, ktorý treba zaplatiť, by necítil okamžitý tlak v žalúdku. Možno by pri rozhodovaní o svojej práci neuvažoval iba nad tým, čoho sa bojí stratiť, ale aj nad tým, kam sa chce posunúť. Možno by pri nečakanom výdavku nepocítil paniku, pretože by vedel, že má rezervu a dokáže situáciu vyriešiť. Všimnite si, že v tomto príklade nejde o predstavu človeka, ktorý celý deň nadšene oslavuje svoje peniaze. Finančná istota sa po určitom čase pravdepodobne stane veľmi obyčajným pocitom. Človek jednoducho vie, že môže zaplatiť svoje účty a že sa o seba dokáže postarať. A tu sa nám dnešná téma krásne spája s predchádzajúcim videom. Keď Neville hovoril o pocite, nešlo mu o neustálú eufóriu. Išlo o prirodzenosť. A keď hovoril o stave, hovoril práve o mieste vo vedomí, z ktorého sa táto prirodzenosť rodí. Podobné je to aj vo vzťahoch. Ak túžite po harmonickom partnerstve, môžete si samozrejme predstavovať romantickú večeru, spoločnú dovolenku alebo prsteň na ruke.
Ale skúste sa na chvíľu opýtať, akým človekom by ste boli vo vzťahu, v ktorom sa skutočne cítite milovaní a v bezpečí. Potrebovali by ste analyzovať každú správu? Báli by ste sa, že jedno nedorozumenie znamená koniec? Potrebovali by ste neustále dokazovať svoju hodnotu? Alebo by ste vedeli povedať, čo potrebujete, pretože by ste sa nebáli, že tým stratíte lásku druhého človeka. Keď sa na želanie začneme pozerať týmto spôsobom, prestáva byť iba obrazom niečoho, čo chceme dostať od sveta. Začíname objavovať človeka, ktorým by sme v tej realite boli. A práve tu podľa Nevilla začína skutočná práca so stavom. Možno by ste si mohli dnes večer vyskúšať veľmi jednoduché cvičenie. Vyberte si jednu oblasť svojho života, ktorú by ste radi zmenili, ale tento raz sa nesústrete na samotný výsledok. Ak túžite po novej práci, nemusíte si predstavovať pracovnú zmluvu. Ak túžite po vzťahu, nemusíte vidieť tvár konkrétneho človeka. Ak túžite po finančnej istote, nemusíte si predstavovať konkrétne číslo. Namiesto toho si skúste predstaviť obyčajný deň vo svojom živote niekoľko mesiacov potom, ako sa táto zmena už stala prirodzenou súčasťou vašej reality. Predstavte si, že ráno vstanete a už nemusíte riešiť problém, ktorý vás dnes trápi. Čo by bolo iné na vašom vnútornom prežívaní? Čomu by ste už nemuseli venovať toľko energie? Nad čím by ste stále premýšľali alebo o čom by ste prestali premýšľať? Ako by ste reagovali na ľudí? Ako by ste sa rozhodovali? Možno zistíte, že najväčšou zmenou by vôbec nebola eufória. Možno by to bola len úľava. Možno pokoj. Možno väčšia dôvera v seba. A možno by ste si prvýkrát uvedomili, že človek, ktorým chcete byť, nemusí každý deň niečo dokazovať, pretože určité veci už jednoducho považuje za samozrejmé. Keď tento pocit nájdete, zostaňte pri ňom niekoľko minút a nechajte svoju predstavivosť vytvoriť obyčajnú scénu z takéhoto života. Nemusíte ju tlačiť ani robiť dokonale. Ide skôr o to, aby ste si na chvíľu dovolili pozrieť sa na svet očami človeka, pre ktorého je táto nová realita už normálna. A potom príde časť, ktorá je podľa mňa ešte zaujímavejšia než samotná večerná vizualizácia. Začnite si počas nasledujúcich dní všímať svoje automatické reakcie. Nie preto, aby ste kontrolovali každú myšlienku a vytvorili si z vlastnej mysle ďalší zdroj stresu. Skôr zo zvedavosti pozorujte, aký príbeh si o sebe rozprávate vo chvíľach, keď nad tým vôbec nepremýšľate. Predstavte si napríklad, že vám niekto ponúkne niečo zaujímavé. Možno novú spoluprácu, pracovnú príležitosť alebo možnosť urobiť niečo, čo ste ešte nikdy predtým nerobili. Skôr než začnete rozmýšľať logicky, objaví sa vo vás prvá automatická reakcia. A práve tá môže byť veľmi zaujímavým oknom do vášho súčasného vnútorného stavu. Možno si všimnete, že často predpokladáte odmietnutie ešte skôr, než vás niekto odmietne. Možno sa ospravedlňujete aj v situáciách, v ktorých ste neurobili nič zlé. Možno pri každom nečakanom výdavku automaticky očakávate katastrofu. Alebo sa vám pri dobrej príležitosti okamžite objaví myšlienka, že niečo také predsa nemôže byť pre vás. V tej chvíli nemusíte so sebou bojovať. Starý spôsob myslenia sa nevytvoril za jeden deň a pravdepodobne nezmizne za jeden večer. Môžete si však položiť veľmi jednoduchú otázku. Ako by túto situáciu vnímal človek, ktorým sa snažím stať? Nie, čo by predstieral,
Nie akú pozitívnu vetu by si musel povedať, ale čo by mu v tejto situácii pripadalo prirodzené. Ak sa snažíte vstúpiť do stavu človeka, ktorý si dôveruje, možno nepríjemný e-mail nebude znamenať určite som niečo pokazila. Možno bude znamenať iba pozriem sa, čo sa stalo a vyriešim to. Ak sa snažíte vstúpiť do stavu človeka, ktorý sa cíti hodný lásky, možno jeden deň bez správy nebude znamenať už ma nechce. Možno to bude jednoducho deň, kedy sa druhý človek neozval. A ak pracujete so stavom človeka, ktorý verí vo svoje schopnosti, jedno odmietnutie nemusí byť dôkazom, že ste sa mýlili. Môže byť iba jednou cestou, ktorá sa neotvorila. Takto podľa Nevilla postupne prestávame byť človekom, ktorý sa snaží niečo manifestovať a začíname sa zoznamovať s novou verziou seba. Je však dôležité povedať ešte jednu vec. Zmena vnútorného stavu neznamená, že máme ignorovať realitu alebo predstierať, že problémy neexistujú. Ak máte účet, ktorý treba zaplatiť, stále ho treba zaplatiť. Ak máte zdravotný problém, stále je rozumné riešiť ho s odborníkom. Ak vo vzťahu niečo nefunguje, samotná predstava harmonického partnerstva nenahradí rozhovor, hranice alebo rozhodnutie, ktoré treba urobiť. Rozdiel je v tom, z akého vnútorného miesta k realite pristupujeme. Môžeme riešiť problém s presvedčením, že sme bezmocní a všetko sa proti nám rúti. Alebo ho môžeme riešiť s vedomím, že aj keď ešte nepoznáme odpoveď, dokážeme ju hľadať. Vonkajšia situácia môže byť v tej chvíli rovnaká, ale človek, ktorý pred ňou stojí, už rovnaký nie je. A práve preto by som bola opatrná aj pri predstave, že po jednom večernom cvičení sa človek ráno zobudí ako úplne nová osobnosť. Staré vnútorné stavy poznáme veľmi dobre. Niektoré sme si vytvárali celé roky a mnohé vznikli dávno predtým, než sme vôbec začali premýšľať o tom, ako sami seba vnímame. Preto sa môže stať, že jeden večer budete cítiť krásny pokoj a nasledujúce ráno vás obyčajná situácia vráti do starej reakcie. To neznamená, že ste niečo pokazili. Skôr si predstavte, že ste roky chodili domov tou istou cestou. Poznáte každú zákrutu a nemusíte nad ňou premýšľať. Jedného dňa sa rozhodnete ísť inou cestou. Prvé dni sa možno pristihnete, že ste automaticky odbočili po starom, pretože telo aj myseľ poznajú tú cestu na spamäť. Keď si to všimnete, jednoducho sa vrátite a pokračujete novým smerom. Po určitom čase už novú cestu nemusíte hľadať, pretože sa aj ona stane známou. Takto si môžeme predstaviť aj prácu s vnútorným stavom. Nejde o to, aby ste nikdy nepocítili strach, pochybnosť alebo smútok. Nejde ani o to, aby ste sa za každú negatívnu myšlienku napomínali. Ide skôr o to, aby stará reakcia prestala byť jediným miestom, do ktorého sa dokážete vrátiť. A ako spoznáte, že sa niečo skutočne mení? Možno nie tak dramaticky, ako by ste čakali. Možno si jedného dňa uvedomíte, že situácia, ktorá vás kedysi trápila celý víkend, vás tento raz zamestnala iba na hodinu. Možno niekto povie niečo nepríjemné a vy už nebudete ďalšie 3 dni premýšľať, čo tým myslel. Možno sa objaví príležitosť, ktorú by ste predtým automaticky odmietli a tento raz si poviete, že sa na ňu aspoň pozriete. A možno si všimnete ešte niečo zvláštnejšie. Želanie, ktoré vás predtým veľmi zamestnávalo, začne strácať svoju naliehavosť. Nie preto, že ho už nechcete, ale preto, že už vo vás nevyvoláva pocit, že bez neho niečo nie je v poriadku. Ak ste po niečom veľmi túžili, poznáte ten stav, keď sa k tomu myseľ neustále vracia. Premýšľate, kedy to príde, ako to príde, prečo to ešte neprišlo a či robíte všetko správne.
Keď sa však nová predstava začne vo vašom vnútri stávať prirodzenejšou, tento tlak môže postupne ustúpiť. A práve vtedy sa dostávame späť k tomu, o čom sme hovorili v predchádzajúcom videu. Pocit, ktorý Neville opisoval, nemusí byť veľká radosť, eufória. Niekedy môže byť jeho najhlbším prejavom práve pokoj. Počas nasledujúceho týždňa preto môžete vyskúšať veľmi jednoduchú vec. Večer si na chvíľu sadnite alebo ľahnite a vyberte si jednu oblasť svojho života. Predstavte si, že zmena, po ktorej túžite, už nejaký čas existuje a stala sa súčasťou vášho každodenného života. Nesnažte sa vytvoriť dokonalý film. Skôr si všímajte človeka, ktorým v tej predstave ste. Ako tento človek vníma seba? Čo už nemusí dokazovať? Čo považuje za samozrejmé? Ako sa cíti vo svojom vlastnom živote? A počas dňa potom nemusíte robiť nič zvláštne. Len si občas všimnite, či ešte stále reagujete zo starej predstavy o sebe, alebo či sa niekde už začína objavovať nový spôsob prežívania. Možno práve v tomto spočíva jedna z najkrajších častí Nevilleovho učenia. Nehovorí nám iba o tom, aby sme si predstavovali iný život. Pozýva nás preskúmať človeka, ktorý by takýto život dokázal považovať za svoj. A tým sa zároveň uzatvárajú naše 3 spoločné stretnutia s Nevillom Goddardom. Začali sme technikou Living from the End, teda žitím od konca, kde sme sa učili nepozerať na želanie z diaľky, ale predstavovať si život z miesta, kde sa už splnilo. Potom sme sa vo Feeling is the Secret pozreli na to, prečo podľa Nevilla nestačí iba vytvoriť obraz a akú úlohu v jeho učení zohráva pocit prirodzenosti a vnútorného presvedčenia. A dnes sme sa dostali k človeku, ktorý za tým všetkým stojí. K nám samým a k vnútornému stavu, z ktorého svoj život prežívame. Keď sa na tieto 3 myšlienky pozrieme spolu, vytvárajú veľmi zaujímavý celok. Najskôr si predstavíme, že sme už tam, kam sa chceme dostať. Potom skúmame, aký pocit by pre nás takýto život prinášal, keď by už nebol novinkou, ale prirodzenosťou. A napokon si všímame, kým sme v tomto novom živote my sami a čo by sa muselo zmeniť v našom vnútornom obraze o sebe, aby sme sa v ňom cítili doma. Neville Goddard po sebe zanechal množstvo prednášok, kníh a myšlienok. A samozrejme by sme o jeho práci mohli hovoriť ešte veľmi dlho. Cieľom našich 3 videí však nebolo obsiahnuť celé jeho učenie. Chcela som vám predstaviť 3 myšlienky, ktoré podľa mňa veľmi pekne ukazujú, ako Neville premýšľal o predstavivosti, pocite a ľudskej identite. A ako vždy pri podobných učeniach vám odporúčam, aby ste nič neprijímali iba preto, že to povedal Neville Goddard, alebo ja, alebo ktokoľvek iný. Vyskúšajte si tieto myšlienky vo vlastnom živote. Pozorujte, čo s vami robia, čo vám dávajú a či vám pomáhajú lepšie rozumieť sebe samým. Pretože až vlastná skúsenosť nám môže ukázať, či je pre nás určité učenie iba zaujímavou myšlienkou, alebo sa v ňom nachádza niečo, čo dokážeme skutočne preniesť do svojho života. V ďalšej časti série História modernej spirituality sa už s Nevillom Goddardom rozlúčime a posunieme sa k ďalšiemu človeku, ktorého meno poznajú milióny ľudí po celom svete. Na prvý pohľad sa môže zdať, že opúšťame spiritualitu a vstupujeme do sveta úspechu, biznisu a peňazí. Keď sa však pozrieme trochu hlbšie, zistíme, že mnohé otázky zostávajú veľmi podobné. Akú moc má myšlienka? Čo sa stane, keď človek začne veriť, že určitý cieľ je možný? A akú úlohu zohráva vytrvalosť, rozhodnutie a spôsob, akým premýšľame sami o sebe?
Naším ďalším učiteľom bude Napoleon Hill, autor jednej z najznámejších kníh o úspechu Think and Grow Rich. Pozrieme sa nielen na jeho najznámejšie myšlienky, ale aj na človeka, ktorý za nimi stál, na dobu, v ktorej žil a na príbeh, ktorý viedol k vzniku učenia, ktoré ovplyvnilo niekoľko generácií. Ak sa vám dnešné video páčilo a prinieslo vám novú inšpiráciu, budem veľmi rada, ak mu dáte like, odberiete môj kanál a kliknete na zvonček, aby vám neušlo ďalšie pokračovanie série História modernej spirituality. Ak poznáte niekoho, koho by dnešná téma mohla osloviť alebo mu pomôcť pozrieť sa na seba trochu iným spôsobom, budem veľmi rada a vďačná, ak s ním toto video budete zdieľať. Ďakujem vám za váš čas, za vašu dôveru a predovšetkým za to, že ste sa so mnou prešli na tejto krásnej ceste Nevilla Goddarda a jeho učenia. Verím, že ste si z jeho myšlienok odniesli niečo, čo vo vás zostane aj po skončení dnešného videa a možno vám niekedy v obyčajnom dni pripomenie, že zmena nemusí vždy začínať tým, čo sa deje okolo nás. Niekedy sa začne oveľa tichšie zmenou spôsobu, akým vnímame sami seba a svoj vlastný život. Prajem vám krásny deň, veľa pokoja vo vašom srdci a teším sa na vás pri ďalšom pokračovaní našej spoločnej cesty. Namaste.